Na výročnej schôdzi sa zišli 22. marca v priestoroch klubu seniorov členovia základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých v Holíči. Úvodnú časť programu spríjemnil hrou na klavíri Marian Kvašnevský a pesničky, ktoré spoločne zaspievali členovia mužského zboru Echo a ženský súbor Luna. Jednu z piesní venovali priateľom združovnej organizácie Zväzu telesne postihnutých z Hodonína, ktorí sú pravidelnými účastníkmi rôznych podujatí v Holíči a nechýbali ani na tohtoročnej výročnej schôdzi. Ako zaznelo v prednesenej správe, holícka organizácia má v súčasnosti 198 členov. Výbor sa pravidelne stretáva raz do mesiaca a okrem iného pripravuje celoročnú činnosť a aktivity. Tento rok bol bohatý na rôzne akcie, ktoré sme buď poriadali samostatne ako organizácia, alebo v spolupráci s jednotou dôchodcov, alebo s klubu seniorov ako s pani Mrázovou. Zúčastňovali sme sa na všetkých týchto akciách. Na výročnej schôdzi sa ako hostia zúčastnili primátor so svojím zástupcom, vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva a pozvanie prijala aj vedúca klubu seniorov. Primátor v príhovore ocenil činnosť holíckej organizácie, ktorá svojimi aktivitami ponúka telesne handicapovaným možnosť zmysluplne v kruhu priateľov prežívať bežné dni života. Za dlhoročnú obetavú aktívnu prácu v prospech telesne postihnutých Republiková rada SZTP udelila ďakovný list dvom zaslúžilým členom výboru holíckej organizácie Pavlovi Holému a Margite Gergelovej. Plán činnosti základnej organizácie Zväzu telesne postihnutých na tento rok ponúka okrem niektorých nových podujatí aj tie, ktoré sa v minulosti osvedčili a získali si najväčší záujem a obľubu členov. Najväčším záujmom sa stretli tí obidva zájazdy, ktoré sme poriadali. Jedno bolo Valtice a Lednica a potom kúpanie do Dunajskej Stredy. Ďalej bolo tiež v poriadku športové hry, lenže kvôli počasiu sa nám nevydarili a museli sme ich urobiť vo vnútri, ale aj tak boli členovia spokojní. Účastníci výročnej schôdze si vypočuli aj správu o hospodárení i revíznu správu a svojimi pripomienkami či návrhmi sa zapojili do záverečnej diskusie. Po skončení oficiálneho programu sa o slovo prihlásili záhoráckí heligonkari, pri ktorých pesničkách sa každý z prítomných mohol zabaviť i zatancovať.